Topper TV uvádza zaujímavosti o hre Half-Life. Half-Life je fenoménom v hernom svete a preto si tento titul zaslúži, aby sme sa o ňom dozvedeli viac. Half-Life bol vytvorený a vydaný spoločnosťou Valve v novembri 1998, čiže pred neuveriteľnými 18 rokmi. Hra mala však výjsť už o rok skôr, ale Gable sa rozhodol, že nie je dosť dobrá a celú hru prerobil. Zvyšok je história. Half-Life bola hra, ktorá navždy zmenila svet FPS akčných titulov. Priniesla nielen akčné sekvencie, ale aj bohatý svet plný postáv a mini príbehov, ktoré dotvárajú neuveriteľnú atmosféru, dovtedy nevídanú, a celé dielo pôsobilo v roku vydania doslova ako zjavenie. Recenzie hovorili o hre, ktorá spravila revolúciu svojho žánru a zadefinovala ho na ďalších 10 rokov. Hra vyhrala viac ako 50 cien, stala sa hrou roka a predalo sa z nej viac ako 8 miliónov kópií. Half-Life bol postavený na engine Quake, ktorý bol na 70% prepracovaný a nazvaný Gold Source alebo Source Engine. Inšpiráciou pre atmosféru bola tvorcom kniha od Stephena Kinga Hmla a hra Doom. Odporúčané nároky na hru boli 800 MHz procesor, 128 MB pamäte RAM a 32 MB grafická karta. Hrať ste mohli aj v najnižšom rozlíšení 320 na 240 pixelov. Príbeh hry sleduje osud 27-ročného vedeckého pracovníka Gordona Freemana, ktorý pracuje vo futuristickom komplexe spoločnosti Black Mesa v Novom Mexiku. Spoločnosť je známa vývojom pokročilých a prísne tajných armádnych technológií. Zdanlivo náhodný experiment s teleportovaním sa vymkne spod kontroly a je otvorený portál medzi našou a mimozemskou dimenziou Zen. V skutočnosti za celým experimentom stál vládny zriadenec G-Man, o ktorom sa toho príliš nevie, ale stretávate ho počas celého príbehu hry. Následne je laboratórny komplex značne poškodený, zaplavený príšerami a na mlčanlivom vedcovi je, aby sa s následkami vysporiadal po svojom. Gordon musí čeliť nástrahám prostredia, útokom mimozemskej civilizácie a ako by to nestačilo, vládne zložky sa rozhodnú celý nepodarený experiment ututlať s heslom Žiadni svedkovia. Názov Half-Life bol voľne prekladaný ako živorenie alebo polovičný život. V skutočnosti ale ide o vedecký termín času potrebného na zníženie čohokoľvek o polovicu svojej pôvodnej hmotnosti. Takisto je to v prípade radioaktívnych prvkov a ich polčasu rozpadu. Vzorec pre polčas rozpadu vznikne nasledovne. Množstvo, ktoré nám ostalo v čase T, sa rovná počiatočnému množstvu krát E na mínus lambda krát uplynutý čas. Lambda je v tomto vzorci konštanta rozpadu a práve toto grécke písmeno je všetkým hráčom Half-Lifeu dobre známe. Lambda bola okrem loga pre hru použitá aj ako názov časti laboratórií, v ktorých Dr. Gordon Freeman pracuje. Hra mala problémy s vydaním na nemeckom trhu. Silná cenzúra by odsunula titul do kategórie od 18 rokov a tým by sa z nej predalo len málo kusov. Valve sa rozhodlo hru pre nemecký trh značne modifikovať a vynechali akúkoľvek krv. Hoci krv po stenách ostala. Ďalej hlavný hrdina nosí prilbu, aby pôsobil menej ako človek a vojaci boli nahradení robotmi. Najväčší problém však nastane, keď sa rozhodnete zabiť svojich spoločníkov, policajta alebo vedca. Namiesto normálnej reakcie na zásah páčidlom si urazený policajt sadne na zem a krúti hlavou nad tým, ako ste mu to mohli urobiť a nakoniec zmizne. Half-Life je najobľúbenejšou hrou Quentina Tarantina, ktorý prejavil záujem, že niekedy v budúcnosti by sa rád podieľal na jej filmovom spracovaní. Dizajn hlavnej postavy bol v začiatkoch produkcie pomenovaný Ivan, vesmírny motorkár. V originálnej verzii hry počas 3. kapitoly je tajná miestnosť,
do ktorej sa dá dostať len pomocou cheatov. Celá miestnosť je vytapetovaná hlavou Gabe'a Newella, vývojára a zakladateľa spoločnosti Valve. Vďaka modifikáciám Half-Lifeu vznikli hry ako Counter-Strike alebo Team Fortress. Ak sa vám zdá, že počas hry stretávate stále tie isté postavy, je to spôsobené tým, že pre bezpečnostného dôstojníka existuje len jeden dizajn a pre vedcov sú použité 4 verzie, ktoré sa opakujú počas celej hry. V pôvodnej hre vyšli 2 pokračovania, Half-Life Blue Shift, kde sa vrátite k udalostiam Black Mesa z pohľadu strážnika, a posledným rozšírením bol Half-Life Opposing Force, v ktorom stvárnite rolu vojaka povereného ututlaním celého incidentu. Neskôr, po dlhom očakávaní v roku 2004, vyšlo samostatné pokračovanie Half-Life 2. A k nemu Half-Life epizóda 1 a Half-Life epizóda 2. Vo vývoji boli dokonca ešte epizódy 3 a 4, ale nikdy neprišlo k ich vydaniu. Celý hráčsky svet už ale očakáva ďalšie samostatné vydanie Half-Life 3. Zatiaľ si však môžete zahrať pôvodnú prerobenú hru do nového engineu s novými HD textúrami pod názvom Black Mesa, ktorý dostal cenu za najlepší mod roku 2012. Dnes sme si bližšie predstavili hru Half-Life, ktorá zmenila svet FPS akčných titulov. Ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte lajkovať, komentovať a odoberať. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte zdieľaním. A nakoniec, ako vždy, ďakujeme za vašu pozornosť.